Vy budete porotkyne Peče celé Slovensko v reality show. Keď vás oslovili, dlho ste rozmýšľali, či ísť do tejto show? Ja vôbec. Ja som si povedala, že konečne to prišlo na Slovensko, lebo tento formát som pozerala a poznám zo zahraničia už dlho, dlho predtým. A pre mňa to bola nie otázka, že či, ale kedy to sem príde. Pre mňa to bolo úplne nový formát, pretože ja som teda nepozerala ani tie, čo boli v zahraničí, ale zase to bola pre mňa taká výzva, taká osobná výzva na novú skúsenosť. A ja sa veľmi teším, lebo je to show o radosti z pečenia, o takých nových nápadoch a takých ako veľmi príjemné. Takže ja som, keď mi prišla táto ponuka, tak ja som sa, brala som to ako novú výzvu. A vy pre verejnosť nie ste úplne známe tváre, takže čomu ste sa doteraz, čomu sa venujete vlastne v profesionálnemu životu? Ja učím v odbornej škole v Púchove, učím cukrárov, myslím, koľko už, strašne dlho, 29 rokov, ale od strednej školy som nerobila nič iného, robil len cukrárku a chodila som na medzinárodné súťaže so slovenským národným tímom, takže venujem sa tomu naozaj naplno, tejto práci a hovorím, preto sa teším z toho, že to bude show o radosti z pečenia. Ja som mala túto radosť pečenia veľmi dlho a vždy som sa k nej vracala. Aj keď som striedala zamestnania alebo hľadala som sa, dalo by sa povedať, tak som sa vždy k tomuto pečeniu vrátila, až som si nakoniec povedala, že sa stanem profesionálnou cukrárkou a pochodila som si všetky zahraničné kurzy, ktoré by som chcela alebo ktoré by si cukrár želal spraviť. Tak tie som si urobila a vrátila som sa na Slovensko. Prihlásili sa do súťaže aj nejakí vaši študenti? Študenti moji sa báli. Ja som aj posielala, lebo to vtedy boli školy zatvorené, link, že aby sa prihlásili a oni povedali, že najskôr počkajú, ako prejde táto prvá séria, prvý ročník vlastne a potom, že uvidia, že keď naberú odvahu, tak sa prihlásia. A ako učiteľka ste na nich prísna? Na určité veci som prísna, na určité som dobrá, ale mne záleží na nich, aby som im čo najviac odovzdala, pretože je to ich budúcnosť, to, čo raz v živote budú robiť a čo, pokiaľ to chcú robiť. Ale máme aj takých študentov, že naozaj sú tam preto, lebo chcú byť cukrármi. Na casting prišlo stovky ľudí, tak vedeli by ste zložiť aj nejakú hviezdnu rotu, nejakých exotov, ktorí sa prihlásili? Je tam určite sú tam kandidáti na hviezdnu rotu. Ale ako poviem, že za mňa, každý, kto tam prišiel a priniesol niečo so sebou a ukázal svoje srdce na tanieri, tak má môj obdiv. Preto, lebo nie je jednoduché niekam prísť a povedať, tak toto som spravil a ísť s kožou na trh. Ale hviezdna rota tam určite bola. A viacerí. Tak aspoň jedného, dvoch, čo vyviedli, čo vyparatili. Prišiel jeden pán, ktorý doniesol, myslím, že to bola orechová roláda, tak akože taký nejaký domácky recept, že to je taká jeho obľúbená, no ale my sme nemali odvahu ani ochutnať, pretože už samotná vôňa naznačovala, že bola v chladničke s nejakým cesnakom alebo s nejakým mesom, ale bola tak odkrojená. Ale potom, keď sme videli, že ten pán mal také trošku ako psychické zdravotné problémy, tak sme vedeli, že proste to netreba škrábať a treba nechať toho pána, nech nám povie, čo on chce povedať. A sme boli také mierne, že sme nekritizovali, že nám doniesol takýto nepodarok, ale proste akože bolo to také, no nezjedli sme to, ani sme to nezjedli. A vy ste vlastne vymýšľali recepty do každej časti, čo budú musieť, s čím sa popasovať, čo piec teda súťažiaci, tak kde ste čerpali nápady, alebo keď ste vlastne zasadli, dali hlavy dokopy, tak ako ste ich vymýšľali, podľa čoho? Zadania pre jednotlivé súťaže alebo jednotlivé kolá sme vymýšľali my. Recepty si prinášali sami súťažiaci, čiže oni si mohli vybrať, čo prinesú na dané kolo. My sme vymýšľali celú tú schému, čo sa bude piec, ako sa bude piec, ale našťastie to neboli len my dve, aspoň z mojej strany. Preto tam bol celý tým ľudí, ktorý sa zaoberal tým, ako to bude vyzerať, či to bude pekné, a či to je splniteľné v rámci časového zadania a podobných vecí. Takže to bolo niekoľko týždňov, kým sme to dali. Boli tam ľudia, ktorí boli ako aj my, boli tam aj cukrári v tom zapojení, ale boli tam aj ľudia, ktorí boli z kreatívy, aj z Katka Vargova vlastne z RTVS, ktorá komunikovala z BBC, aby naozaj to, čo vyberieme, zároveň to bolo, lebo to je amatérska súťaž, to nie je profesionálna súťaž, aby to hovorilo o tom, že to sú amatérskí cukrári, ktorí nie sú vyučení aj pracujú v tomto odbore. Takže podľa toho sa nastavovali a zároveň, aby to bolo zaujímavé, aby to bolo
pestré, aby divák videl, že naozaj tí súťažiaci to robia s láskou a hrajú sa a neboja sa žiadnej výzvy. Lebo tam boli naozaj takí súťažiaci, ktorí sa tých výziev nebali a niektoré boli naozaj trošku náročnejšie. Keď sme to hodnotili potom neskôr, my sme prišli na to, že my sme vlastne tento prvý ročník nastavili trošku vysoko látku, že sme im naozaj dali dosť niektoré úlohy veľmi ťažké. Pokiaľ viem, tá výzva sa skladá z troch častí, mám pravdu? Áno, je to osobná, technická a kreatívna. Osobnej vlastne človek povie, čo má v sebe, čo má v srdci. V technickej, ktorú nepozná dopredu a dostane to ako slepý test, že má niečo upiec. A potom kreatívna, kde sa naozaj môže vyhrať, má veľa času a môže si predstavovať a urobiť a splniť si tie predstavy na tom dezerte. Mm-hmm. Takže môžete prezradiť prvú výzvu, aká bola? Prvá osobná výzva, v prvom kole, ktorá sa volala vlastne ako rodina, mala takú tému, tak bola bábovka. Rodinná, dobrá bábovka, ktorú oni doma často pečú, je veľmi obľúbená. A potom vám rozprávali nám aj k tomu také príbehy, rozprávali, prečo sa tak rozhodli, lebo tam sa ich na to pýtajú a prečo sa rozhodla robiť túto bábovku alebo tento výrobok, proste to bola zrovna bábovka. Takže táto prvá epizóda by mala byť o takej rodine. Mm-hmm. Čo je vaše najobľúbenejší koláč, keď si máte teda jeden vybrať, keby ste si mali upiecť najmilejší? S týmto ste ma dostali. Asi by som nevedela si vybrať ten jeden najmilší, ktorý často sa vraciem ku viacerým, ale asi by ma najviac reprezentoval nejaký tradičný dezert v modernejšom prevedení na môj spôsob. Ja som zástanca takých z tých klasických receptov a je mi ľúto, že v niektorých cukrárňach naozaj ako si vymreli také tie klasické poctivé zákusky. Nahradzame ich rôznymi modernými, ako beriem to, moderné, ja mám rada aj moderné zákusky, ale ja teda myslím si, že keď urobím karamelový veterník, a ten si dám aj ja a dá si ho aj moja rodina, a ty sa len potešia. Takže možno vám tieto klasické dezerty chýbajú aj v pohostinstvách, cukrárňach? Tak ja si ho urobím, hej, keď mi chýba, ja si ho urobím, ale keď do niektorých cukrární idete a zrazu, tak sme s manželom zažili celé to, keď sme boli v kúpeľoch a zrazu idete do cukrárňa, chcete za dobrý venček, veterník a oni ho nemajú, oni majú rôzne iné dezerty, moderné dezerty a človek tá klasika ako naozaj. Niektoré tie naše staršie recepty, ktoré sa robievali dávnejšie, ale niekde sa aj robia, tak sú vynikajúce, len ako si sme na ne zabudli. Mne teraz Milan Zimnikoval, moderátor, prezradil, že sa stalo Jurajovi Bačovi, že sadol do rolády. My pri niektorých natočeniach nie sme, lebo nie všetko môžeme vidieť. Máme hodnotiť dezert, ako naozaj výsledný je, nie ako sa k nám ten dezert dopracoval, aby sme mohli byť... To bolo asi na férové, castingu. Ale myslím, že to bolo na castingu však. Na castingu, áno. Keď sa robil výber ešte porodkyňa, keď sa robil výber moderátorov, takže tam sa mu stalo, lebo oni vlastne z toho širšieho výberu, tých 120, ktorí boli na osobný pohovor, asi 120 ich bolo, tak 30 sa pozvalo, vyše 30 sa pozvalo zase už na taký ďalší casting, kde vlastne reálne piekli roládu a tému mali roládu. Mm-hmm. Takže tam sa to asi stalo. Tak určite škoda, že ste pri tom neboli, bola by to veľká zábava. Určite by sme si to radi pozreli. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.